Je to tu, update prišiel, poďme to otvoriť, chcem mať prvý pocit na kameru, takže poďme na to. Oh, yes, yes, kamo, nové scenery, oh my god. Po roku a pol, konečne nové, wow, to vyzerá fakt brutálne a finish to upgrades, airbomb, wow, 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 extrém. Čaute všetci, ja som Outaj a vy práve sledujete ďalšie videjko do série Clash of Clans. Toto videjko bude neskutočne nahypované, pretože za prvé bude moja peňaženka plákať. Za druhé chcem vám pripomenúť, že mám dole členstvo, kde máte rôzne výhody. Takže ak ma chcete podporiť, lebo fakt miniem veľa peňazí do tohoto, dúfam, že budú nejaké krásne oferky, tak môžete členstvo, ja vás potom spomeniem vo videjku a tak ďalej a tak ďalej. Každopádne takto na začiatok nebudem zdržovať. Naozaj budem rád, ak teda nechceš členstvo aspoň, tak naozaj prosím ťa vypni adblocker, prípadne daj odber, ak ešte nemáš. To urobíš najlepšie, ak vieš, pretože mi dáš najväčšiu podporu tým, že dáš odber. Ok, každopádne nebudem takto na úvod zdržovať. Naozaj odber, like, skúsme hitnúť 100 lajkov pri... Update videjku nebolo 100 lajkov, ale ja si myslím, že by ste to mohli pri tomto videjku dať, lebo je to neskutočne nahypované, takže poďme na to. 3, 2, 1, OK, boom, a je to tu. Krásne, som pripravený na update, nebojte sa, som pripravený na update, máme tu 18 miliónov full, máme tu ready všetko a ten upgrade tá udalú, what? To je extrém. Poďme otvoriť chat, krásne všetci, jasné, gold pass, jasné, prvá vec, čo urobíme, ešte predtým, než si pozrieme oferky, tak samozrejme, musíme kúpiť gold pass, takže ďakujem všetkým, ktorí supportujú tento kanál, či už to bolo hociakým donatom, alebo členstvom, alebo čímkoľvek, fakt vám neskutočne ďakujem, ak sa tu poserie nahrávanie, zvuk, alebo kamera, tak ja končím s YouTube-om, každopádne gold pass activated, dáme si 20%, 20%, 2 research, toto nemôžeme, Shovel of Obstacles dvakrát nemôžeme, Bigger Season Bank, 15 Research Boost, Book of Fighting necháme, Dark Elixir ešte necháme, Hero Potion nemôžeme, 6x Wall Ring, dvakrát Research Potion nemôžeme, Runový Elixir nemôžeme, Book of Spells nemôžeme, dneska to budeme. One Game Donation, to je hlavné, je to extrém, je to totálne brutálny extrém a poďme, najprv pozrieme ešte challenge, budem mať chvíľu naťahovať, OK, Epic Jungle Scenery, OK, Jungle Champion are here, OK, Epic Jungle Challenge, 4x star bonus, vidia, mám 5x star bonus z upgradeu Town Hallu, nie? Ty kokso, to je brutálne, každopádne poďme si to ešte dopozerať, jasné, Titanic, April a Small, OK, to nič. No a poďme na to hlavné, koľko dnes okrem 5,50 utratíme, takže 3, 2, 1, BOOM, 110 eurová oferka, 50 za 3 rúny, dobre, dobre, túto za týchto 10 eur kúpujem, aj keby malo byť čo, to sa mega brutálne oplatí, oh my god, 4,50 za túto čempionku, nepáči sa mi vôbec, je celkom zaujímavá, ako bude do toho Jungle Scenery, ale toto má ešte 12 dní, takže ak na tomto videjku skúsime hitnúť fakt, že je extrémne veľa lajkov, napríklad aj 150, čože extrém, možno aj 200, tak ja by som tento Epic Jungle Scenery kúpil. Minimálne tieto dve určite kúpujem. Ja som retard, takže naozaj vypnite ten adblocker. Poďme na to, ja to asi na začiatok kúpim hneď. Extrém, poďme na to, poďme na to, poďme na to. 5,50 za prvú oferku, kúpiť jedným kliknutím, OK, jasné, prst, ježiš, ty kokos, 20 eur sme dneska utratili. Poviem vám pravdu, že som čakal trošku menej vyplatujúce sa oferky. Dosť to Supercell dobre vlastne zariadil, takže dal krásne oferky, krásne booky, takže prvá je tam. Poďme na druhú, poďme rovno na druhú, nebudem nijak čakať, potom si všetky booky spočítame, takže poďme na to. Ospravedlňujem sa, že nekúpim 100 eurovú, ale myslím si, že viete prečo som nekúpil 100 eurovú. To keby som mal z YouTube si vrátiť tieto... Čo, jakže neprešla karta? Prosím, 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 funguj, prosím, funguj, prosím, funguj. Ja viem, že platím veľa za oferku, ale prosím, funguj. Oh, platba prebehla úspešne, yes, mal som tu menšie problémy s kartou, ale každopádne máme ďalšiu oferku a wow. 3 runov gold sa mi asi neoplatí za 50 eur, ale hentá za 10 eur bola extrémne dobrá, pretože tam bolo veľa búkov. No a jak hovorím, ak dáte extrémny počet lajkov, tak kúpim aj toto Epic Jungle Scenery v ďalšom videjku. Každopádne pozrite na tie magic itemy. 2 Book of Building, 2 Book of Everything. To dá na video z recap asi. Lišak, to až teraz bude kedy, cca som späť. Poďme ešte nakúpiť kompletne všetky hemery. Takže
aj fighting, aj building, aj spells, aj heroes. Krásne máme všetky hemry. No a začal by som asi tým, že keďže mám dve bugov building, tak by som teoreticky asi skúsil dať THčko za Book of Building. Nerozmýšľal som o tejto taktike, lebo som nevedel, čo vlastne za oferky bude v shope. Práve preto to nemám premyslené. Každopádne myslel som si, že mám, ale nemám. Ale ja vám to nejak zrýchlim, strihnem čokoľvek. Ja asi skúsim dať THčko, za to dať Book, potom Hammer dať na Clankast, lebo Hammer... Ja vlastne mám Gold Pass z hlavy, ja tak u mňa to neplatí, takže mne je jedno, čo dám prvé, že či dám... Vlastne, OK, tak dáme Town Hall za Hammer, aby sme mali Book, keď tak na niečo iné, takže poďme na to, Town Hall za Hammer 16, ale my to máme, teda 20 hodín, ale my máme Gold Passu Book a 3, 2, 1, BOOM! Wow, IP, do komentáru, poďme na to, poďme na... A to, Jungle Scenery Unlocked, áno, to som zabudol povedať, inak v... Vlastne v tom videjku, že vy dostanete takéto nové Jungle Scenery úplne zdarma k TH14, je to extrémne dobré, mne sa to páči, nechám si to aktivované, lebo však TH14, áno, ja chápem, builder zadky sa dajú upgradovať, ja, devčica, ja viem, čo sa robí, OK, wow, to je extrémne, wow, OK, a teraz tá pravá sranda začína, čo prvé, ty kokso, máme tu 32, wow, ešte 55 eurovú oferku za 4 Book of Heroes, what? Tak to je extrém, OK, začíname klasikou našou trepky, to proste trepky musíte začať, neviem, jak dlhé bude toto videjko, ale je to neskutočné toto, neskutočný update, toto je fakt obrovský a teším sa na to, neviem, kedy budem stavať túto novú proste defensive, 25 nových kusov hradieb a teraz kam ich dáme, dáme ich sem takto, takto ich dáme, že hop a dole bum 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 bum, OK, dostali sme 25 nových kusov hradie. Čo tu ešte máme? Penthouse. OK, penthouse budeme určite bukovať, takže poďme na to rovno. Penthouse stojí 12 miliónov, dosť veľký je celkom, ako ja som predpokladal, že bude menší, hej. Takže ja toto asi vykolektujem, aby som mal na laborku. Laborku teraz dám upgradovať, hej, OK, dám ju upgradovať. Boom, OK, a dal by som na ňu Book of Building. Ale keď dám toto celé, tak 1680, dáme to aspoň na nejakú tú petorku, šestorku, sedmičorku, šestorka, sedmičorka, to je už 1 134 000, to už je dosť. Ale sedmičorku by sme to mohli dať, takže 3, 4, 5, 6. Teraz ste vy chvíľku síce nevideli moju hlavu, ale je to extrémny update. Poďme dať teda Clankast na vyšší level. To je defense, ktorý proste teda každý... Je taký najdrahší, je taký dobrý. Máme ešte dostatok surovín. Je to extrémne, takže poďme dať ten Clankast na vyšší level. Boom, boom, book... Wow, koľko ikoniek. Každopádne ho bookneme cez Book of Everything a máme nový Clankast. Wow, extrém. A už máme pripísaného Petak Royal Championke. Každopádne teda už máme po golde aj po elixíre. Teraz by bolo asi najlepšie využitie to dať vlastne pár zvyšok goldu do hradie. Takže by som využil Rune of Elixir, use, OK. Lebo máme najviac zóne elixíru a to isté bych spravil aj s goldom. Boom, boom. Lebo sa najlepšie wasteuje teraz. Každopádne žiadného hýra sme ešte neupgradovali. A to preto, lebo heroes pravdepodobne budem upgradovať až potom. Pretože síce môžem teraz Queenu dať. Ale mám ju na level 80, ja používam Queen Walk, je to proste také, že nebudem ju dávať. Skôr sa budem orientovať na tých petov, ktorých budem upgradovať teraz. No a poďme dať za 14 miliónov peta. Ja som degeš, ja som hlúpy blbec, ja som mal dať najprv upgradovať. Ak chcete až tráska a náhodou ste pozerali toto videjko ešte predtým, než ste dali, tak najprv dajte upgradovať peta, lebo nemôžete upgradovať, vidíte? Cannot start pet. While upgrading. Každopádne prvé čo, ešte Hammer of Heroes dáme na Queenu, boom, aby bola na 76, aj keď teraz to nie je vidieť, ale teda OK, no čo už. Teraz aktuálne premýšľam, že či chcem dať vlastne Book of Everything na tú budovku, na ten penthouse, alebo si to nechám na niečo iné, lebo nenapadá mi, ešte, dobre, OK, môžem Battle Builder Hut dať upgradovať 8 dní, ale 8 dní nie je taká čiastka ako 12 dní, hej, čiže Battle Builder Hutky by ich nechal tak upgradovať, keby ich proste neupgradoval, takže bych to asi tak spravil, OK, nebudem sa dlho rozhodovať, penthouse na dvojke, Electro Owl dáme k Vardenovi určite, no a teraz, oni vydávajú zvuk! Oh,
tak to je extrém. OK, každopádne dáme upgradeovať asi Lassieho alebo Oula. Dáme, máme dosť knížiek, ale tak myslím si, že 2 dní sú úplne v pohode. Takže jo, to pridá 10 damage, no tak to je dobre, dobre slabúčke. Dáme teda Electric Owl za 114 000 darku, to nie je vôbec veľa. Dobre, dáme upgradeovať jedného Battle Builder hatku. A pozrieme sa, čo ešte môžeme dať upgradeovať za gold. Elixir storage. Storage, na tie by som skoro zabudol. Že my musíme dať všetky storage. I keď ja by som možno nedala teraz storage a poviete si, Boutaj, ale prečo by si to robil? A to preto, že lebo ja mám využitý gold pass, takže ja mám lacnejšie vlastne tie všetky veci. A práve preto bych dal skôr radšej napríklad taký Town Hall, ktorý je podľa mňa lepší, alebo ten Battle Builder zad, hej, ktorý potrebujem čo najskôr vyupgradovať, takže otázne je, či chce za 7 600 000 dať toto, alebo za 7 200 000 dať toto. Každopádne, ja dám asi Battle Builder Hut, boom, dáme Battle Builder Hut, OK, máme ešte 2 milióny, môžeme dať teraz Seeking Airmine, ktorú treba sa napríklad dáme do počtu. No a ešte za Dark Elixir môžeme, nemôžeme dať nič za Dark Elixir, 185 000 darku som práve wasteol. Ríšak, zdravím, dovidá, čaute. Nová fontána, zdravím takto všetkých, čo píšu túto do chatu, nebudem to teraz čítať, ale každopádne Army Camp idú. A došiel mi Elixir, došli mi rúny. Jediné, čo mi zostáva posledné, je v Treasury vlastne 5 miliónov a 30 000 darku, takže to vyzbierame. A teraz dúfam, že budeme môcť dať Queenu, nebudeme. A ani nič nebudeme môcť dať, OK. Takto potom v tom prípade si ideme zautočiť, OK, 4x Star Wars, dostajeme 3 milióny, len taký fukot, hej, takže musíme dať teraz 2 hviezdy. Určite idem hantiť na 2 hviezdy práve teraz, takže pozrieme sa, jasne stará. To je čo, teda 14, to teda 13, to je nič. Keď dáme takto healerky, máme ich na sedmičke, čo je nový level. Raz, dva, tri, štyri. Oh my god, to som nečakal, tie bomby. Takže dáme ešte, lebo potrebujeme, aby išiel, aby vlastne vyšiel dnu. Tak vina určite išla dnu, potrebujem proste, aby 100% išla dnu. Toto je zneviditeľním, keď zničí ten gold storage, boom, zneviditeľním je to, OK, išla aj bez toho, ale však to nevadí. OK, dáme sem Kinga, boom, boom. Bohužiaľ nemáme už wallbreakerov na Kinga, ale to nevadí, vôbec to nevadí. Toto je vlastne klasický TA13 útok, takže ja vám to tu asi len speedupnem. Dve hviezdy máme, čož bol cieľ na Star Bonus, takže dve hviezdy máme, čože úplne v pohodičke, aj keby sme teraz vlastne nič nedali. King má nový model, takže to je celkom cool, akože. OK, aj tak by už viacej nedala, takže poďme krásne, ak je to tam napísané k Team Heroes. Ako čím ďalej, tým menšie budú tie postavičky. 3 600 000. Ktoré si aktuálne teraz vykolektujeme a hned máme vlastne 241 000 na tú, nemáme na tú Queenu! Oh my god. Myslím, že to, čo trvá kratšie, by sme mohli dať debuilder za nejaký, prosím. 8 dní a toto je tých 7 dní. Takže dáme tento 7 dňový upgrade, boom. Krásne, nech máme to THčko, OK. A môžeme dať Royal Championku na vyšší level. Ja bych najradšej dal petov na vyšší level, lenže... Lenže nemáme žiadny potion ani nič a proste, neviem, nemáme nejaké resource potiony, prosím, Supercell nejaké, máme nejaké resource potiony, OK, dáme si na 6 dní resource, ne? 2 builder potiony dostaneš za challenge, lol, pekne. Teraz sa snažím úplne takticky premýšľať, že čo dať vôbec upgradenúť, že či tú Royal Championku predsa len, je jediná, koho môžem dať, takže ja by som najprv od peta, odstranil tú Royal Championku, pridelil ho ku asi Queene, tak krásne, a dáme Royal Championka upgradovať, bohužiaľ budem musieť bez nej, síce vlastne ja mám Bug, ja môžem použiť vlastne Bug na ňu, tak why not, hej, boom, 7 dní, to je hlúposť čakať, takže ja si ju dám na 26, Electric, teda Lassieho, nechám Lassieho u Queene, lebo však, OK, dáme si request, po novom si dáme 3 freezy do Clan Castlu, A dáme si maxnuté, ja môžem všetko maxnuté, takže nedujeme si dávať maxnuté. No a jejda, ja nemám Dark Elixir, opla, to sa stáva. A 99 gemov, to je waste jak svinia, ty kokos. Ale tak čo už, 99 gemov musíme wastenúť do toho, aby, nemusíme. Ja teoreticky môžem s touto armádou potom zautočiť a dať si dve armády. Nebudem wasteovať 100 gemov do ničoho. Eagle Artillery som nedal a vlastne som nevyužil ani nejakým spôsobom náš nový Hammer, takže ja teoreticky môžem dať Hammer of Fighting na moju novú healeriečku, lebo tá bude veľmi podstatná po... Valkyrie,
Dáme healerečku, boom, boom, OK. Dáme healerku na sedmičku a môžeme aj dať aj spell. Keď už som kúpil ten spell, tak si dáme ten poisonik na vyšší level, boom. Nech to máme ten spellík. Hej, OK, môže byť aj ten spellík. Dobre, nice, krásne. No a toto nebudem boostovať, lebo 2 dni sa reálne neoplatia. Dáme si ešte upgradovať trebárs tú airbombu za 4 milióny, OK. 5 dní až, OK, tak to som trošku nemusel, ale však nevadí. No a buď dáme gold storage, alebo dáme asi gold storage, lebo nemáme moc na výber. Sice nie, sice áno, lebo najbližší builder je za 19 hodín, takže dáme ten gold storage, boom, tak krásne, aktivujeme všetky builder potiony. Aha, len 2 máme? Len 2 máme? No tak to počkaj. Zatiaľ necháme 2, to sa nám trošku skráti čas. A máme to hotovo, tento update je za nami. Do určitej miery, ja do budúceho videjka musím nejakým spôsobom zistiť, že čo všetko, ok, 10 000 darku, aj tady máme 10 000 darku, ja som dobre hlúpy. Dvakrát power potion, popravde to nebudem používať. Book of Fighting, Rune of Dark Elixir, máme ešte jednu, vlastne my máme ešte Rune of Dark Elixir. Veď my máme ešte Rune of Dark Elixir, aha, ja som blbec, ja som teraz wasteol 11 000, koľko stoja super trupovia? 25 000, čože škoda, ale tak nevadí, wasteneme 11 000, takže boom, boom, boom. A môžeme ešte niečo za one dať, za elixíra, dáme teda queen na 77, čož OK. Aha, nemáme buildera, jej aha. Jajda, pardon, to sa stáva. Krásne, kvina na 77, úplne v pohodičke. Nice, môžeme stavať ďalšiu armádičku. OK, máme tu ešte nejaké odmeny, čo ja viem. Aha, tu je flowing fountain, nice, ukáž. Krásna fontánka. Krásna, to je úžasná, supercell. Book of Spells, Rune of Elixir, ešte máme jeden reset. Vlastne my máme ešte jeden Rune of Elixir, čož znamená teoreticky, že my... Kámo, počúvaj ma. Počúvaj to! Woo, baby! Počkaj, a najbližší upgrade bude čo? 5 dní. OK, takže toto je posledný upgrade, ktorý dávam, hej? To je posledný upgrade, ktorý dávam. OK, Book of Fighting. Rune of Dark Elixir ešte máme. Hero Potion dáme preč. Research Potion, ten si asi necháme. Book of Spells nemôžeme. OK, Book of Fighting nemôžeme, takže ja bych teoreticky ešte dokázal niečo vlastne bookovať, ale... Ale vlastne nemôžem, lebo potrebujem elixír na tento penthouse, takže dáme penthouse na trojku, boom, krásne, no a najbližší builder je za 5 dní, čož pre mňa znamená absolútne, ale že totálne vykúpenie builder potionov, takže dáme 5 builder potionov, aktivujem všetkých 5, nech to máme krásne a úplne krásne, 1, 2, 3, 4, 5, ok, máme 7 hodín, neviem, vlastne, počkaj, jak môžu byť upgradovaní buildery a ešte aj mať build... To mi nedáva logiku, ale dobre, okej, zatiaľ to je teda, podľa mňa to je oné, bug, že môžete upgradovať buildera aj ho mať za 7 hodín, to by nám mohlo skrátiť všetky tieto dni na nejaké lepšie. Každopádne, to je ešte videokáže všetko. Ja veľa ďakujem, že ste si pozreli toto videjko, ešte kontrolujem, či mám všetko. Natáčam to už cez pol hodinu, takže idem to hneď strihať, aby ste dneska mali update. Takže pokiaľ si video páčilo, nezabudite zanechať palec nahoru, pokiaľ si video nepáčilo, nezabudite zanechať 10 palcov nahoru, nezabudite aj motýlky, že ostali sa svojim názorom, myšlienkou a pocitom. Daj mi vedieť do komentáru, aká si TH, jak cítiš tento update, koľko stoja nové veci a tak podobne, že čo si myslíš o tomto celom. No a my sa vidíme niekedy ďalšie videa, takže čau čau! A nezabudni to zdieľať kamarátom a napísať to do komentáru, že si to zdieľal.